narežeme si to na takéto menšie kusy, nech sa nám to lepšie spracováva. Au, no p***! Už by som mal ísť do dochodku. A teraz už konečne sa poďme vrhnúť k receptu, normálnemu receptu. Toto si odložíme. Na tekvicovú polievku budeme potrebovať tekvicu Hokkaido zo Shikoku, cibulku a možno smotanku na konci samozrejme, a prípadne trošku cesnačiku a to je všetko. Dáme to poradne prevariť, nech nám to bublá. Takto si to odrežeme. Tuto už nebudem, lebo sú maličké a na hovno sa s nimi robí, takže ju normálne len takto prerežeme. Možno to urobíme aj nakoniec takto, že hajdala bajdala! Ja som vedel, na čo kupujem takéto všelijaké nástroje, že? Chlapci moji. No, samozrejme, tekvičky si takto, nie tekvičky, jadierka, ja tu melem teda kraviny rozprávam. Narežeme si to na takéto menšie kusy, nech sa nám to lepšie spracováva a šupky dáme bokom takto opatrne, prosím vás. Jednak dosť problematicky sa to obrezáva tá šupa, lebo je to tvrdé jak sviň. Dobre, tak bordelu z toho je jak keby ani nevím čo, moji zlatí. Fuja, teda bola to poradná fuška, to vám poviem. Máme z toho takéto kúsečky. Bielu cibulu som nenašiel, takže dávam tam šalotku, ona je červená, ale je jemnejšia ako normálna cibulka samozrejme. Len nám to máli linko ofarbí, ale zase na druhú stranu bude to trolinku farebnejšie, však sa z toho asi nezbláznime, ne? Trošku olejíčka tam dáme, ja ho takto schovám, dobre, aby ste nevideli, že reklama. A takto si nakrájame tú cibulku tou technikou, jak som vám ukazoval minule. A lebo môžete ju nakrájať, ak chcete, pretože na konci sa to aj tak rozmixuje celé. Takže je úplne jedno, jak si ju nakrájate. Inak, keď nechcete, aby vás štípali oči, tak si pred krájaním cibule opláchnite nôž studenou vodou, podstudenou vodou, ja som na to zabudol, a nebudú vás štípať oči, neviem prečo to takých funguje, ale funguje to naozaj. Takto nakrájame nejaké tie na drobnejšie tie kusy. Pripravené kocečky z tekvice Hokkaido máme. Cibulka už je pekne sklovitá. Môžeme to tam šmrdnúť a necháme to variť. A pripravíme si ďalšiu vec. Ďalšia ingrediencia, ktorá tam ide, je mrkvička, ktorú si teraz rýchlo ošúpeme a pridáme ju variť sa s tekvicou. Máličko to orestujeme a pridáme tam vodu, trošku soli a necháme to variť do zmeknutia. Vody dávajte len tak akurát, aby bola tá tekvica zaliatá, potom sa to rozmixuje, aby bola z toho hustá krémová polievka. Ešte zoberieme cesnačík, tak toho pukneme a takto, jak je celý, roztlačíme rukou, dáme ho tam variť. Tekvicová polievka sa nám robí a k tomu si urobíme z mletého hovädzieho mesa nejaký dobrý rezeň, taký stejkový nejaký, taký na výšku, taký gulatučky, taký mňamkový nejaký. Tomu všetkému ešte si urobíme perfektnú zálievku zo sladkého džemu, asi buď jahodového, alebo nejakého, ešte uvidím, aký nájdem. Takže poďme na to. Niektoré kusy si pripravíme na grilovanie na panvici. Mám takúto perfektnú liatinovú grilovaciu panvičku, ktorá má takéto výstupky a výbežky. Jemne potrieme máličko olejom, alebo teda ak máte košku zo slaniny, tak koško zo slaniny, to je úplne najideálnejšie. Priatelia, ako ste videli, tekvička, jedna časť tekvičky sa nám už pečí alebo griluje na panvičke. A polievka tekvicová sa nám už dovarila, takže si ju momentálne rozmixujeme. Joj, mamo, áli. A trošku si to rozšľaháme. Má to veľmi hustú konzistenciu,
chutne takúto, vyslovene hustú. Ale do tohoto ja šmrcnem trošičku mliečka, aby to zredlo trošičku. Nie veľa, ona má byť taká dobrá krémová, takže fakt len, ja neviem, 2 deci, alebo deci možno skôr, deci mlieka trošinku. Malinko to nechám prevrieť a je to hotové a podáva sa to so smotankou na vrchu, ale môžete si do toho opiec krutóny, môžete si do toho nasekať prsty, môžete do toho nasekať babku, sestru, koho len chcete, stále je to dobré. Tak, úplne skoro nakoniec si pripravíme mleté meso. Do meska, tak toho pomágame trošičku, dáme trošku kajenského korenia, ale maličko, aby to bolo len také jemne, jemne pikantíno, k tomu sladkíno, ktorý tam bude dýno. Ďalej si k tomu maličko nadrvíme v tomto mojom mažiariku, ktorý konečne využijem. Si tam dáme trolinku zeleného korenička, takto, takto, trolinku, to tam vysypeme, maličko, aby to bolo také akurátne. Šmrcneme tam porádne takto worcesterovej omajdy, cibulku tam ešte môžeme dať takto, zoberieme cibulku a pekne ju takto našmrtkáme. Dneska som sa už dvakrát porezal, musím si dávať pozor, aby som sa neporezal aj tretí raz. Bim, bum, bam, bim. Tak, dobre, šup, šup, šup. OK, to by bolo. A ešte by som k tomu dal trošičku korenia, normálneho. Ale všetko s mierou, chápete, všetko trošku s mierou. Ale keďže je ten Halloween, tak by to malo byť trošku soličky. Tak keďže je ten Halloween, tak by to malo byť všetko také, že šu, šu, šu. A teraz, jak to je celé, to pomágame, postískame to, jak frajérkine boky. Tak toho pekne vystláčame, pomojkáme, pohladkáme. Urobíme z neho takúto, toto si dáme na bok. Urobíme z neho takýto pekný tvar, taký akurátny. Takto sa s tým pohrajkáme. Tak toto pocapkáme, tak dobre to vonia, počúvajte, úplne vážne. No, tak, toto máme, dva krásne pripravené takéto bubulkáče, bochničky. Necháme to tam 2,5 minúty, možno 3 minúty z každej strany a potom to šupneme do alobalu s troškou masielka, zabalíme to a necháme to tam, nech nám to dojde. Tak, dáme koreníčka, počkáme, kým sa nám dorobí meso, dáme ho sem, zabalíme, necháme ho dvojsť takých 10 minút, medzi tým si urobíme poslednú vec a to bude omáčka, sladká omáčka. Dobre, masička sú hotové, jeden stejčík šupneme sem, teda stejčík. Bolo mi vyčítané, že nazývam meso, mleté meso steak, takže mleté meso zabalíme takto. Na omáčku, či už brusnicovú, malinovú, akúkoľvek, potrebujete trošku vody, trošku cukru, do toho dáte ovocie, dobreho rozmixujete a budete to mať takú omáčkovú hmotu. Ja skúsim niečo podobné urobiť zo slivkového lekváru. Trošku vodičky, trošku cukríčku. Necháme si to prevrieť a potom tam šmrcneme z tohoto slivkového oného. Priatelia, všetko máme hotové. Tu je tekvicová polievočka, vyzerá to výborne. Dáme lyžicu a ochutnáme ju. Keďže hranolčeky nám neúplne vyšli, pripravíme si tam takéto osie. To sú osy, malé osičky. A k tomu si dáme výborný zohriatý, prehriatý, šťavnatý kus meska a s tou omáčkou to polieme aj toto, super, toto odložíme. Nakoniec to zalejeme sladkou omáčkou, tá je úplne takáto redučka, taká riedka je perfektná a vyzerá to úplne, že takto, ale aby sa nepovedalo, ešte takto. Je to pripravené celé, hneď vám to ukážem.
Priatelia, dnešné dva recepty sú hotové. Tekvicová polievka z Hokkaido je krásna, vyzerá výborne, aj chutí výborne. A rezeň z mletého mesa na spôsob stejku a s grilovanou tekvičkou a sladkou slivkovou omáčkou, môže byť hociaka pre vás, akú len chcete, sa podarilo tiež, vyzerá to všetko výborne. Z mojej strany je to všetko, užívajte Halloween, užívajte Samhain alebo dušičky, to už je na vás. A samozrejme, ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, komentár. A keď máte nastavený odber, tak vedľa odberu je taký malinký zvonček, ten keď si zaškrtnete, budete dostávať upozornenia a budete hneď vedieť o novom videu od Uja Paťa. Ďakujem vám veľmi pekne ešte raz za sledovanie a vidíme sa pri ďalšom niektorom z mojich videí. Priatelia, Chaves! Konečne!